v Senci. Stredisko existuje, najstarší členovia sú od roku 1983. Čiže vlastne to je 43 rokov. Máme 59 členov a 9 predašpirantov. Senecké stredisko pre mňa znamená rodina. Duchovná rodina, priatelia, rodina. V seneckom stredisku som ako rodič zhruba 20 rokov, ako Salesián spolupracovník 10. Vyrastli mi tu všetky deti v podstate. Cez Ferka Podolského a so zborom sme neustále udržovali kontakt. Na letné tábory sme chodili so zborom, organizovali sme púte. No a potom, keď som ich prevzal, tak už proste to boli moji, priatelia, známi. Tak to je moja duchovná rodina. Je plné spevu. Myslím, že je aj plné srandy veľakrát. Sme úžasné spoločenstvo. Veľmi sa mi páči tá rozmanitosť a spájanie viacerých generácií. To znamená, že od tých 4 rokov a menších až po tých najstarších. Ja som to stredisko poznal viac cez takú tú aktivitu. Teraz, keď už som viac aj s tými ľuďmi, spolupracovníkmi na tých spoločných vlastne takých stredkách, tak viac ich tak poznám. Pri zbore som pomáhal ako hudobník a v podstate manželke pri vedení toho zboru. A minulý rok sme sa stali salesiánmi spolupracovníkmi. S Hankou sme študovali v Bratislave a Hanka povedala, že ona nechce ostať v Bratislave. Úplne náhodne, či to my sme vôbec nevedeli kam. No a na jedných oznamoch nás oslovilo, že zbor Radosť, tak sme naše deti prihlásili do zboru Radosť. Vlastne cez toto úžasné dielo sme boli požehnaní, že vlastne viac a viac sme sa zapájali a snažili sme sa pomáhať. Pri mnohých strediskách salesiánov spolupracovníkov sú aj salesiáni kňazi, aj dcéry Panny Márie Pomocnice, takže toto nemáme a preto v podstate celá tá starosť o ten vzťah k mladým, o ten apoštolát s mladými je vyslovene na nás. Typický rok je tým, že vlastne pravidelné akcie, čo sú, tak to sú duchovné obnovy, tie bývajú 2-krát do mesiaca a jedno formačné stretnutie. Oslava Domboska, krížová cesta detská okolo kostola, to je tradícia už 40 rokov. Koncerty, Deň Matiek, Vianočný koncert, každé 2 roky je to zahraničná púť s mladými a teda so spolupracovníkmi. Máš nejakú obľúbenú akciu? Tie tábory. Každoročne prvé 2 júlové týždne odíde nejaká 100 detí do táborov, kde sú teraz animátormi 24 hodín denne. Opäť môžem povedať len, že sú tam samé radosti, vytváranie nových priateľstiev. Tam chodím robiť takú zdravotnú službu, takže na to sa vždy veľmi teším. Mládežky mám veľmi rád a tábor je moja srdcovka. A v podstate, keď som prvýkrát prišiel do tábora, tak som si povedal, že toto je raj na zemi, že takto by mali ľudia žiť. Veľmi rada chodím na bodku za prázdninami. Tam sa zíde asi okolo 200 ľudí, z farnosti príde, rodín s deťmi. Tam cítim takú spolupatričnosť, že spolupracovníci už do obeda chystáme, varíme guláš, že máme z toho radosť, že spolu niečo tvoríme pre druhých. Mne sa páčila bodka za prázdninami. Pravdu. Zbor Radosť. To je jedno veľké spoločenstvo detí, mladých, ale aj dospelých ľudí, ktorí do neho chcú patriť. V zbore nám primárne nejde len o spev. Spev a hudbu vnímame ako prostriedok k tomu, aby sme ponúkali deťom a mladým kvalitne alebo pekne, zmysluplne tráviť čas svoj voľný a zároveň pracujeme na tom, aby Boh aj skrze zbor konal v ich životoch. Je dobre možno povedať, že v zbore máme deti od 4 do 20 rokov. Je to kopa mladých, je nás vyše 100. Stretávame sa teda každý týždeň v nedeľu, kedy máme spoločnú skúšku. Po hodine sa rozdelíme na stredka, na skupinky podľa veku. Deti potom majú stredka so svojimi animátormi. A zároveň sú súčasťou zboru aj všetci rodičia, hudobníci, tí, ktorí sa o deti starajú maličké počas skúšky, ďalej animátori stretiek.
Čo ti dávajú tieto stredka? No, myslím, že energiu, lebo to je proste tie malé dievčatka moje, to je veľká energia. Taký je to taký boj o život, ale v dobrom. Na konci, ako je to o športe, chalani chodia tu stále radi. V stredisku teraz nám pribudlo 16 nových spolupracovníkov. Sú to veľmi také mladé rodiny, mladí ľudia, slobodní, ktorí už možno dlhé roky túžili prísť do našej salesianskej rodiny. Roky sme nemali nových spolupracovníkov. To sme si tak hovorili, že naozaj musíme sa za to veľa modliť, lebo je to Boží dar. Pri každom stretnutí sme spoločne cez modlitbu prosili. Mali sme to ako projekt nášho apoštolského života, ktorý si každé 3 roky tvoríme nový. A po rokoch prišiel Boží dar. Vtedy, keď boli prísľuby, tam som cítil tú salesianskú rodinu tak naplno. Toto bol pre mňa deň, keď som si, a bol to veľký sviatok ešte, 8. december, tak to bolo pre mňa akože taký, by som povedal, že záver roka. Hlavne teda to obdobie po tých sľuboch, bolo to neuveriteľné. Akože naplnil ma nesmierny taký pokoj a také niečo, že teda sme dostali niečo, čo sme ani nečakali, že naozaj sme sa cítili tak taká určité sile, odhodlanie, taká aj ako keby také odhodlanie možno do ďalších vecí, lebo ono predsa človek vždy má rešpekt, keď sa má k niečomu zaviazať. A po tých prísľuboch som, akože naozaj toto som pocítila, ten pokoj a takéto odhodlanie, no bolo to veľmi také zaujímavé. Tá moja túžba stať sa salesiankou spolupracovníčkou, ktorá vo mne driemala už dlhé roky, si myslím, takže vlastne sa to tak stalo skutočnosťou a bola to krásna slávnosť s našou duchovnou aj pokrvnou rodinou. Si predašpirantka? Je to Ako tak. sa pripravujete vlastne na úlohu spolupracovníka? Čo to pre teba znamená táto príprava? Veľa to pre mňa znamená, lebo venovať sa mladým a všetko, čo s tým súvisí, mi dáva v mojom živote najväčší zmysel. Pripravujeme sa takže máme jedno stretnutie za mesiac. A tieto stretnutia sú veľmi obohacujúce aj teda z tej duchovnej oblasti, ale aj z toho dôvodu, že ja s mojou kamarátkou sme tam najmladšie a vlastne ostatní naši predašpiranti sú takí, že v veku napríklad mojich rodičov, čiže sa od nich dozvedáme veľa životnej múdrosti od dobrého vyprážania rezňou až po iné veci. Tá rodinnosť je tu veľmi cítiť. Keď sa stretneme, my vieme, o čom sa máme rozprávať. Hej. Ja som ju veľmi pocitila aj napríklad počas covidu, keď mnohí z nás aj boli chorí a chodili SMS-ky, maily, modlím sa za teba, myslím na teba. A potom aj napríklad, že spoločne oslavujeme. Keď má niekto výročie, tak pozve celú salesianskú rodinu a spolu zdieľame radosť z tej oslavy. Ja to prežívam tak permanentne, pretože navštevujem rodiny. Väčšinou to je vždy vtedy, keď ma potrebujú, alebo si beriem ich deti ku sebe na prespávačky. Tak rodinnosť asi najviac v tábore cítim, ale aj na stredku. Mne sa to tak spája, prelína. Ja si myslím, že aj na každej duchovnej obnove alebo za každým, keď sa niekto na mňa usmeje. Čo to dáva mne osobne? Mne osobne to dáva ukotvenie v nejakom prostredí, v nejakom zázemí. Vieru, v senci som dostal dar viery a obraz radostného kresťanského spoločenstva. A ako si možno predstavujete, že pôjde stredisko ďalej? Zvažujeme o novom členení pracovných skupín, alebo teda úplne prvýkrát o tom. To je veľmi dobrá otázka a sa mi páči, lebo máme tu veľa mladých, dobre sa mi to hovorí. Sú tu nové aktivity, čo už môžeme pomaly mycúvať a odovzdávať tým mladším. Zvyknem na rozlúčku, keď skončí naše stredko, vždycky im hovorím, že mám vás rád, buďte na seba dobrí. Viac netreba.